Myslím, že už teraz sme prežili nejaké chvíľky vianočné, čo už vieme doma so svojimi blízkymi. Takže ešte raz dobrý večer. Vážené dámy, vážení páni, milovníci umenia, krásna. Dovolte, aby som vás vlastne privítal na 85. výstave v súkromnej galérii Weba a na 15. ročníku Vianočného salónu pod názvom Vianoce s umením. A to 25 výtvarníkov z Košíc, z okolia, ale aj zo zahraničia, hlavne zo Vyšehradskej štvorky. Je to vlastne už 10. ročník, a tu nebudem vidieť, vianočných výstav, ale určite už niektoré si spomínate, že sa začalo niekedy tradovať pred rokmi, keď sme aj s bratom organizovali tie vianočné výstavy v múzeu, ktorí si pamätajú, ak čo chodia pravidelne, tak si pamätajú. Tak to bolo 4-krát. Už keď to bolo celoslovenské, tak nás zrušili, neviem prečo, bo Vianoce sú vždy Vianoce. Ako som už spomínal, je to predajná výstava a vystavujú tu 25 výtvarníkov rôznych vekových kategórií a rôznych výtvarných techník, ako si budete mať možno aj všimnúť. Od olejomalieb, akrylových, rôznych kombinovaných techník, je tu zastúpená čitka, plastika, sochy a tiež aj keramika. Spomeniem určite aspoň výtvarníkov, ktorí tu vystavujú, lebo to sa patrí. Takže začnem tu lebo ja musím posledný, takže je tu Martin Račko, Pálko Kvoriak, Slavo Benko, Lacko Demko, Vierka Sabová, Laco Staňo starší, Laco Staňo mladší, Igor Macák, Milan Vešičík, Janka Onušková, Tomi Tomko, Klinková, Tula, ja to vždy to mám Marta, Tula, hej, Vlado Jač, Vlado Šuster, Zuzka Možišová, Kuzmiaková Beka, Žolobanič Miro, Igor Sokolovský, máme tu aj z Budapešti, Vajca Sabola, máme tu z Prahy dokonca Láďa Hodného, Breznaja. Na záver čo povedať? Cítite sa tu dobre, vy čo tu pravidelne chodíte, viete, že tu je dobrá atmosféra, krásna pozitívna energia. Myslím, že výtvarníci, čo sme dali dokopy túto krásnu, by som povedal, zostavu výtvarných diel, že ozaj stojí za to a že určite viacej aj osloví. A že budete mať aspoň takú spomienku a na ten už ozaj blížiaci sa vianočný čas, že budete mať taký dobrý pocit aj po našom dobrom vínku, na ktoré vás teraz za chvíľu pozvem, budete dlho spomínať na galériu Weba. Takže, a je to pravda, na zdravie. Takže vlastne výtvarníkov som predstavil, týmto vlastne považujem výstavu za otvorenú. A samozrejme vás pozývam na čašu vianočného dobrého vína a na malé občerstvenie. A ešte raz cítite sa tu dobre, ako vždy. Príjemný večer.